znamená podľa teba, Miro, byť ľavičiarom? Takže ľavičiarom? Byť ľavičiarom? Poviem to inak. Bez toho, aby som niekedy povedal, že som ľavičiar, tak som bol označený novinármi, rôznymi ľuďmi, že však ty ľavičiar. Takže pre mňa toto znamená byť ľavičiarom, že ma tak ľudia označili. Prečo ma označili, tak k tomu môžu byť rôzne dôvody, lebo označili ma už aj, že som Žid, napriek tomu, že Žid nie som. Označili ma, že som cigán, neviem o tom, že by som bol cigán. Takže som získal veľa takých nálepiek. Ale na druhej strane, myslím si, že prečo nemám dôvod sa dištancovať od takej nálepky za určitých okolností, že zvyčajne to boli nálepky, ktoré mi boli dávané s takým trošku negatívnym, s takým pohrdajúcim odstupom. A to znamená, že vlastne chceli ma hodiť medzi nejakú skupinu ľudí, takých nejakých tých zavrhnutých. A možno, že to je to, že ak by som sa sám stotožňoval s lavicou, tak je to preto, že sa stotožňujem s tými ľuďmi, ktorí sú v horšej životnej situácii. A možno o tom je aj, možno, že aj o tom je lavičiarstvo. Je to schopnosť vcítiť sa do kože, a nielen vcítiť, ale dokonca teda spolucítiť a spolužiť s človekom, ktorý je v horšej životnej situácii, teda ktorý je iný. Iný práve preto, lebo žije inak, má iné názory, má inú predstavu o svete. A myslím si, že na základe tohto základného vzťahu k človeku, ktorý je iný, môžeme my byť sami plnohodnotnejšími ľuďmi. A preto si myslím, že vlastne keď sa uvažuje, alebo keby sám som hovoril o lavici, ja by som povedal, že to, čo ja sám považujem za lavicu, je to, čo je spojené s tradíciou humanizmu. S takoutou najlepšou humanistickou tradíciou, ktorá myslí na najslabší článok v reťazi. Myslí na to, že ak ten najslabší článok sa roztrhne, tak celá reťaz sa roztrhne. A teda vnímanie ľudstva ako vzájomne odkázaných jednotlivcov, ktorí iba spoločne môžu dokázať žiť lepší život, žiť v lepšom svete. Takže asi takto by som povedal o to, čo pre mňa osobne môže znamenať lavica, keby som sa chcel aj s tým stotožňovať. Lebo podobne ako mnohí ľudia, ktorí sú označovaní, že sú lavičiari, prípadne môžu vyznávať hodnoty, ktoré sú spájane s lavicou. Mám problém s tým, keď je to používané teraz na Slovensku, či už to bolo pred voľbami, alebo aj teraz po voľbách. Lebo veľakrát to, čo sa prezentuje ako lavica, nemá s lavicou nič spoločné. Napríklad teda veľa črt tej politiky, ktorá sa prezentuje ako lavicová, je podobná politike, ako prezentoval Slovak štát. A Slovak štát nebol lavicový napriek tomu, že jeho ideály boli postavené na to, že aby sme sa mali dobre, aby sme sa mali lepšie. Ale celá tá ideológia bola postavená na vylúčovaní tých, ktorí nechceli zdieľať rovnakú predstavu o tom, ako je to žiť dobre, alebo tí, ktorí rasovo, nábožensky boli iní, neboli rovnakí ako my. A myslím si, že v tom je jeden z dôležitých rozdielov medzi tou ideálnou lavicou a tou praxou, ktorá tu teraz je, že tá súčasná prax je postavená na tom, aby sme sa udržiavali spoločne my, ktorí sme si podobní, a tí, ktorí sú odlišní, nie považovali ako výzvu, s ktorými chceme žiť, lebo aj tak nejakým spôsobom s nimi musíme žiť, ale ako niečo, čo musíme odstrániť, zlikvidovať, potrieť, prípadne aspoň nejak vytesniť z toho, aby sme to videli. Alebo to aspoň očiernime ako niečo, čo nie je dostatočne dobré a priateľné. Takže takto by som asi vnímal aj tú pozíciu mnohých ľudí na Slovensku, ktorí získali nálepku. Teraz hovorím, že získali nálepku, lebo sám som to teraz takto nemusel riešiť, že sú lavičiari, že majú problém stotožniť sa s tou nálepkou verejne, kvôli tomu, ako je verejne, alebo kto si na Slovensku či už sprivatizoval, alebo nejakým spôsobom sa zmocnil tej nálepky lavica. Lebo s tou
ľavicou, ako sa prezentuje politicky, mám osobne dosť veľký problém práve kvôli tým prvkom v politike, ktoré majú skôr bližšie určitému takému fašizmu, klerikalizmu, ako humanistickej tradície, z ktorej ľavica vzýšla. A o ktorej by asi ľavica mala byť. Napadlo mi teraz, že sedíme tu napríklad v takejto budove, čo je umelecká beseda. A to sú vlastne to je budova, ktorá vznikla v 20. rokoch a bola inšpirovaná práve ľuďmi, ktorí boli ľavicovo orientovaní, lebo v tom videli nádej na lepší svet a urobili dobrú budovu. Táto budova je pekná, je funkčná, príjemná a stále má atmosféru, že otvára človeku predstavivosť. V tejto budove zároveň sa aj zišli tí, ktorí vlastne na Slovensku rozbehli nežnú revolúciu. A práve táto budova vlastne vygenerovala idei, ktoré boli v tom prvopočiatočnom období boli čisto ľavicové. Všetko, čo išlo v 17. novembri a v tom prvom období, tesne po 17. novembri, bolo snaha dosiahnuť, naplniť ideály, ľavicové ideály, ako bola férovosť, spravodlivosť, ľudskosť, aby nám tu nevládli papaláši, aby tu nebola korupcia. Boli to snahy o nastavenie lepšej, spravodlivejšej spoločnosti, kde nebude človek človeku bokom, ako som tak povedal. Preto je pre mňa táto budova teraz zaujímavá aj v tom, že v súčasnosti vlastne už ani k revolúcii nemôže dôjsť, možno aj z toho dôvodu, že to prostredie, ktoré sa tu aj schádza, ktoré nejakým spôsobom formuje toho ducha, že o čom je v súčasnosti umenie, umelecká beseda, je zatiaľ bližšie k tomu skôr antilavicovému chápaniu sveta. A práve je postavené skôr na predstave či už výkonu nejakých jasných pravidiel pri veľkej politizácie, teda stráca sa zo zorného uhlu človek a vlastne o človeka jednotlivca, kompletného jednotlivca, takého plnohodnotného celistvého človeka išlo aj v 89. a o to išlo aj tým, ktorí budovali možno že lepšie demokratické Československo pod roku 1918, z ktorej iniciatívy potom, alebo v tom období vznikla aj táto umelecká beseda. Táto budova. A to je vidieť na tej architektúre, ktorá bola prispôsobená človeku. A to je možno dobre na tých ideáloch, čo mám rád, keď vidím niekde toho ducha ľavicového, ktorý bol zameraný na dobro človeka, na šťastie človeka, na to, aby mohol žiť lepšie. V súčasnosti vlastne už môžeme iba v týchto starších budovách vidieť tieto princípy, lebo súčasná architektúra je výrazne ovládnutá iba komerčnými záujmami a nemáme vlastne žiadne verejné stavby alebo verejné stavby, ktoré by boli veľkorysé a prispôsobené človeku. Verejné priestory nie sú prispôsobované človeku. Takže možno, že cez takéto tie popisy by som asi naznačil, že čo to teda podľa mňa znamená ľavica. Ľavica by mala byť nádejou, že svet môže byť lepší a že naozaj ho môžeme urobiť lepšie, ak budeme zabraňovať tomu, aby mohli získať väčší vplyv a moc jednotlivci, u ktorých preváži práve tá taká tá hrabivejšia, tá horšia stránka človeka, čo má každý z nás, a práve preto by sme mali nejak spoločným spôsobom zabrániť, aby sa táto vlastnosť stala tou najviditeľnejšou a dominantnou vlastnosťou, ktorá nám tu vládne. A tak ľudovo sa hovorí teda, že aby nám tu nevládol egoizmus, teda to samotné ego. Lebo ten princíp možno šťastného, plnohodnotného človeka je postavený na to, že moje ego nie je vlastne ničím, ak nie som vo vzťahu niekomu ďalšiemu, vo vzťahu komu sa stávam plnohodnotným ja, teda komplexnejším ja. Trochu si už aj spomenul tú situáciu na ľavom spektre, ako ju vnímaš? Máš k tomu niečo povedať?
teraz po voľbách ľavé spektrum začína byť veľmi zaujímavé, lebo pred voľbami teda bolo niečo, čo bolo ľavé spektrum, to boli všetci tí, čo sa vymedzovali voči vtedajšej vláde, ktorá teda bola výrazne pravicová. Ale teraz ľavé spektrum nie je jasné, že čo to presne je. Keďže je vlastne Smer, ktorý sa teda deklaruje za ľavicovú stranu pri moci, tak ako vždy, kto je pri moci, tak sa okolo začnú zhromažďovať tie také včielky, ktoré chcú zbierať ten pel. A zatiaľ, čo je vidieť, keďže sa ocitla táto strana jediná vo vláde, predtým sa mohli zápasy, mohli sa nejak vymedzovať a hádzať trošku ako tej zodpovednosti, že tí pokrytci to sú tí druhí, to sú tam tí naši koaliční partneri. V súčasnosti toto robiť nemôžu a je to zároveň viditeľnejšie, je viditeľnejšie ticho, ale to ticho, ktoré ukazuje, ukazuje na jednej strane bezmocnosť, že nie je celkom jasná predstava, čo robiť. Teda to naznačuje, že tie ideály ľavicové, ktoré hlásali teoreticky, nevedia naplniť. A možno, že ani nevedia presne, ktoré sú. To je jeden problém. A potom druhý problém, ktorý vidím, ktorý toto spôsobuje, táto, alebo to ticho, ktoré naznačuje, že dochádza k vnútorným zápasom o moc a tam už nejde o žiadne ideály, ale ide o skupinové záujmy. A keď vidím, kým sa obklopujú, teda niektorí z politikov, tak práve tí, ktorí boli teda všade prítomní aj v okolí minulej vlády, tak sú zrazu všade prítomní aj chcú sa natlačiť ako poradcovia a uzavrieť tých súčasných predstaviteľov Smeru, ich tak obkolesiť a vytvoriť takú hradbu a tvrdiť, že však my sme ľavica, my vám ideme pomáhať, my budeme naplňovať vaše ideály. A to znamená, že tí, čo boli naľavo pred voľbami, zostali, by som tak povedal, že možno, že aj trochu mimo hry. Alebo nie je to viditeľné, minimálne. Je dosť výrazná, to, čo je viditeľné, je výrazná kontinuita s predchádzajúcou vládou v mnohých veciach. A čiastočne je teda vidieť možno v oblasti sociálnych vecí, tam by sme mohli teraz sledovať a potom, alebo by som to tak rozlišil, premiér, teda Robert Fico sa pokúša udržiavať tú retoriku v línii, ktorá sa dá považovať za ľavicovú a potom možno ešte na ministerstve práce sociálnych vecí vnášajú prvky a opatrenia, ktoré by k tomu mali smerovať, ale potom ten zvyšok je už naozaj technokratický a nie je celkom jasné, že o čo tam ide a aká je ambícia. Pôsobí to stále ako skôr projekt jedného muža a tí ostatní v bezmocnosti kopírujú predchádzajúce projekty predchádzajúcej vlády, čo by nemusel byť problém, ak by to neboli principiálne sociálne deštruktívne projekty alebo nebezpečné, alebo sa obkopujú ľuďmi, ktorí teda mali pomerne silný vplyv aj v predchádzajúcej vláde. A to je taký ten politický rozmer. Ale na druhej strane, čo môže byť teraz ohrozením pre ľavicu, keď to budem vnímať ako ohrozenie, je práve tá vyššia koncentrácia karieristov, ktorá sa znova prejavuje, ktorá sa približuje na túto stranu. A na druhej strane šancou pre ľavicu je to, že v súčasnosti, keďže všetci tí karieristi začínajú byť, sa obracať doľava, tak sa vlastne celý jazyk posúva doľava a to znamená, že tí, ktorí boli predtým stigmatizovaní, už sa zrazu nemusia hanbiť za to, za čo boli stigmatizovaní. To znamená, že ľudia budú môcť a veľká časť slovenskej verejnosti, ktorá principiálne mala tendenciu, alebo boli odkázaní na to, alebo možno to bolo pre nich prirodzenejšie, lebo sami sú v horších podmienkách, byť ľavicovo orientovaní, tak v súčasnosti sa to stalo normou a tým pádom budú normálni. Už nebudú môcť byť tak ľahko osočovaní, ako boli doteraz, čo je teda veľká nádej pre ľavicu a aj pre tú autentickú ľavicu, ktorá by chcela kultivovať niečo, čo by sa dalo označiť ako taký spôsob rozprávania, ktorý dáva ľuďom nádej a ktorý je viacej o vytváraní toho lepšieho budúceho sveta ako o tom, že kto koho odkiaľ vyšachuje alebo kto čo sprivatizuje,
dokáže si urvať väčší kus nejakého ešte stále existujúceho verejného majetku alebo verejného priestoru. Ako vidíš perspektívy uplatňovania tých ľavicových ideálov do budúcna? Čiastočne som asi odpovedal. A uplatňovanie ľavicových ideálov, no tam je problém, že moje ideály asi nie sú celkom identické s tými ideálmi tých, ktorí sú pri moci. A teda pre nich asi tie ideály sú trošku iné ako pre mňa. Ja myslím, že dosť dôležité, pretože čo dokázal vyrobiť dobrú spoločnosť, ktorá je stále pre nás ideálom, ako je príklad najmä teda tej severskej sociálnej demokracie, bol silný verejný sektor, silné služby, verejné služby, ktoré ponúka štát, ale štát ich neponúka ako štát, že je tu nejaký štát, ale ktorý je, vychádza z toho, že ľudia sú plácami daní a teda môžu spolu určovať to, čo bude dôležité pre nás všetkých a čo nám zľahčí život. A to znamená, že spoločné služby a teda prenášanie, alebo takáto, že dielba práce, že taká veľmi dobrá čiastočne regulovaná dielba práce a poskytovanie možností pre všetkých, v tom si myslím, že to by mal byť náš ideál a čiastočne vidím aj teda kroky, že časť aj politikov v smere má túto tendenciu a snaží sa takéto niečo vybudovať, takže v tom vidím, že ten smer sa ukazuje ako podľa mňa dobrý, perspektívny. Až na to, že stále je to dosť výrazne ovládané ekonómami a technokratmi, ktorí neberú do váhy jednu dôležitú súčasť, a to je príroda, alebo teda zdroje, aké máme. A nevnímajú to, že súčasťou toho, čo musíme rátať, a že dobrý život znamená dobrý život v dobrom životnom prostredí. A teda aj ohľaduplnosť voči životnému prostrediu, bo v tom žijeme a keď ho určitým spôsobom zdevastujeme alebo vyťahneme všetko, čo z neho bude, tak nie je jasné, z čoho budeme žiť. A teraz vlastne v súčasnosti je vidieť, že toto je dosť výrazný problém a ten tu zatiaľ táto časť politickej reprezentácie vôbec neberie do úvahy, čo sa mi zdá dosť veľkým nešťastím, alebo my tu môžeme sa pokúšať vybudovať dobrý, funkčný verejný sektor, ale ten nedokáže zabezpečiť to, čo je ale dôležité, aby bol udržateľný. A najmä, alebo povedal by som to inak, teraz existujú aj také plány, ako je napríklad vojenská nemocnica v Bratislave, ktorá má pekný veľký areál, lebo v tom areálu je park. A teraz sa všetko prispôsobí tomu, že urobíme vám dobré služby v nemocniciach, nemocnicu prestarujú do menších budov, kde môžu byť dobrí lekári, môžu byť dobrú sestričky, dobrá technika, ale súčasťou toho, čo potrebuje napríklad pacient, ktorý je chorý, je mať aj príjemné prostredie, také, že keď človek vyjde na prechádzku, on si vyjde kúsok z nemocnice a je v prostredí, ktoré ho uzdravuje. A to by som teraz zobral ako metaforu. Toto sa teraz nerieši, táto dimenzia, že ambícia je zatiaľ, že urobíme všetko také, čo je v našich silách, že aby ľudia mali prácu, aby sme tu mali školstvo, zdravotníctvo, čokoľvek, ale ak budeme žiť v zdevastovanom prostredí, nebudeme šťastní. A to je práve vidieť, aké dôležité sú v nemocniciach takéto rôzne parčiky a záhrady, kde sa tí ľudia prechádzajú a pomáha to ľuďom uzdraveniu, práve preto, lebo tam sú šťastnejší ako po zatváraných izbách. A možno jedno z tých podmienkov šťastia je kvalitné prostredie, v ktorom ľudia žijú. To znamená, že kvalitné domy, v ktorých sú dostatok zelene v mestách, kvalitné životné prostredie a na druhej strane vymýšľať technológie také, ktoré nebudú ohrozovať životné prostredie. Takže to budovanie nového sociálneho štátu, ako tu niektorí chcú budovať, sa nemôže robiť tak, ako v 40. rokoch, teda cez mohutné projekty, cez množstvo betónu, megastavby, megaprojekty, masovú výrobu, lebo aj tak v svojich dôsledkoch to nepovedie k ľudskému šťastiu a myslím si, že to, čo je odkazom alebo takým princípom humanistickej tradície je šťastný život, ideálom je šťastný život, aby každý si mohol aj určovať, čo je šťastný život, ale aby mohol mať
šťastný život, aby mohol mať taký šťastný život, ako majú ľudia okolo neho. A podmienkou šťastia je podľa mňa teda aj dobré životné prostredie. A to je podľa mňa jedna z najslabších takých najslabších, jeden z najslabších prvkov toho, akým spôsobom sa zatiaľ akože vyvíja ten smer budovania lepšej sociálnej spravodlivejšej a šťastnejšej spoločnosti. Teda na začiatku si hovoril, že iní ťa pokladajú za ľavičiara. Ty sa pokladáš za ľavičiara? No, závisí to od toho, že akej situácii. Ale ako som povedal, keď budú ľudia kidať na Židov, Rómov, chudobných, ako na príživníkov povoláčov, a vtedy ma budú označovať, že som ľavičiar, tak sa budem stotožňovať s tým, že som ľavičiar. Ak sa bude ľavica stotožňovať s tým, že musíme myslieť na tých, čo sú od nás slabších, a aby sme im vytvorili podmienky na to, aby mohli žiť aspoň tak, ako my. Aby sme im vytvárali podmienky, to je podľa mňa podstatné. A kto to bude definícia ľavičiara, ja sa s tým stotožním.